Pani Cehelská 33 rokov učila na gymnáziu a z toho 13 rokov bola zástupkyňou školy. Ľudia sa na ňu už 20 rokov obracajú s dôverou, aby riešila ich problémy a volia si ju za svoju zástupkyňu do mestského parlamentu. Som rád, že prijala pozvanie na našu kandidátku. Je toho viac. Školstvo nemôže byť skúšobným laboratóriom ministrov. Potrebujeme zvýšiť jeho kvalitu, mať múdre deti, spokojných učiteľov, rodičov, matky s rodinami nie v zahraničí, kvalitné zdravotníctvo, dostatok peňazí aj pre sociálne veci, dôsledné protikorupčné opatrenia, profesionálnu verejnú správu, aby mohli vytvoriť dostatok zdrojov pre výdavkové programy. Oslovili ma takí čistí ľudia ako pán Mičovský, pán Javorský. Oslovil ma program a vízia hnutia, práca najaktívnejšieho poslaneckého klubu a to, že je Oľano v parlamente a je istota, že vo voľbách hlasy neprepadnú, pretože ponúka čestných a pracovitých ľudí. Prosím, príďte voliť. Ďakujeme.